A videl som, že 70%, myslím si, že poslancov v rámci Európy, čo sa týka nejakých národných parlamentov, takže sú práve právnici, tak si myslím, že aj pre nás je dôležité vedieť, že ako sa používajú štátne symboly správne, že kto vôjde do miestnosti prvý, že to je vec, ktorú som aj ja pochybil, keď ste prišli, lebo pokiaľ si pamätáte, tak sme púšťali kolegov von, ktorí chceli výjsť a premýšľal som, že mám ísť teda dovnútra, vy ste držali dvere a že kto teda má ísť dovnútra skôr, že oni majú výjsť, my máme ísť dovnútra. Inak myslím, že tuto som to spravil lepšie, keď sme išli dole, lebo som vám oznámil, že tuto pôjdeme doľava, takže myslím, že tam už som sa poučil. Aj som vám dokonca podržal dvere, takže som na seba pyšný. Tak ja napríklad nosím náušnicu, hej, že niektorých spoločnostiach to je možno nepripustné. A pán Rod, meškal mi vlak, mali sme sa stretnúť. Meškal mi vlak, chcel som prísť o hodinu a pol skôr, vlak mi meškal okolo 70 minút. Ako som sa vám mal ospravedlniť, že prepáčte, budem meškať možno 5-10 minút, ako tomu, že mi meškal vlak. Nechcem sa vyhovárať.